No, tak čo by sme robili dneska? No dobre. Ne, sorry. Ty kokos, ježiš! My sme zabudli to náš sa- pozdrav, to sa- ešte raz. Čo robíš? Ja neviem, to je úplne jedno. Ale takto ne? Ja viem, ale... Ja neviem, nejak to je. Poď teraz. To je jedno, To je naučíme jedno. sa. OK, čo by sme robili dneska? No, dneska ja by som pobehal ešte niekde tu a išiel by som ku nám domov a niečo by sme namixovali. Ja... Viem, že veľmi chceš byť promixer, ale neviem, či sa to splní. Ale baví ma to. Hm, YouTube kanál mám, takže. tak fajn. No máme YouTube kanál. Tak kam ideme, Helke? Tak fajn. No, ja neviem, ale mám zlú správu. A akú Zlú vlastne? správu? No. Tak stala sa jedna vec, že YouTube nám zablokoval kanál. Náš kanál. Nie, nezablokoval. Nie? Tak neviem, mám to nejaké asi bugnuté. No. Tak počúvaj, chlape, ja by som na chvíľku si musel odskočiť. Dobre, Helke. Pozrite to. Čau. Aké to... Fajn. Dobre, čau. Čau. Za pol hodinu. O pol hodinu sme sa tu mali stretnúť. Tak si tu. A na budúce sa nemusíš ponáhľať, lebo iba 5 kg som sem prišiel. Aha, Musíš držať. tak fajn. Dobre, Aspoň zhodím kila, síce neviem aké. dobre, poďme. Tak fajn. A kam? Pôjde po severe. Tak fajn. No, uvidíme. Počúvaj, ja pôjdem asi za maminou. OK, tak idem s tebou. Tak fajn, poďme. Ale ešte asi nie je doma. No, proste. Neviem, ale za skúšku to stojí. No. Tak okej. No dobre, a ešte ma jedna vecička napadla. Fakt? Hovor. Takže mixovali by sme Martina Garrixa Animals a my sme tam nejaké nové efekty Sakra. stiahli, aby sme to nejak efektovali a zmixovali. Čo si Môžeme. Tak fajn, idem sa pozrieť. Aha. Zatvorené. Tak fajn, poďme niekam. No poď, ideme tuto na raz. Tak fajn. OK, a čo teda, že keď prídeme domov, pustíme DJ studio a niečo namixujeme toho Garrixa a ešte ti potom niečo ukážem, ok? Tak fajn, tak fajn. Potom si to vypočujem. Jasné. Však potom uvidíme. No, OK, tak asi pôjdeme k tebe, čo? no však to nie je ďaleko, prejdeme to Tak pešo, fajn, tak pohode. fajn.